Pokračujeme ďalším bodom. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. V ďalšom bode vám predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2011. Tento plán vlastne predkladám stále na ďalší polrok. Je otvorený v priebehu polroka a môžete ukladať uznesenia. Čiže prosila by som schváliť a poveriť ma vykonaním kontrol. Nech sa páči. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky a útvaru hlavnej kontrolórky na druhý polrok 2011 a poveruje hlavnú kontrolórku vykonaním kontrol podľa plánu kontrolnej činnosti HK a UHK na druhý polrok 2011. Nech sa páči, kto je za tento návrh uznesenia. Za 19, proti nikto, zdržal sa nikto. Konštatujem, že sme pokročili. Ďakujem pani hlavnej kontrolórke.